Volám sa Eva Holanová. Medicínu, obor pediatria som skončila na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského v roku 1974. Nikdy som nezapochybovala o mojom odbore, asi preto, že deti mám veľmi rada a asi im najviac rozumiem. Minulý rok sme mali zlatú promóciu po 50 rokoch po skončení. Bolo to v aule Univerzity Komenského na Šafarikovom námestí za prítomnosti dekana, rektora a profesorov a samozrejme spolužiakov, ktorí sa zúčastnili samozrejme už v podstatne zmenšenom počte zo známych dôvodov. Na prvé oddelenie pediatrické som nastúpila v 1975 a bolo to v Trnave na detské oddelenie. A tam som mala to šťastie, že som sa stretla s dvomi výbornými primármi. Bol to primár Grujbár a primár Višinský. A tí ma vlastne naučili, ako sa o deti starať, ako ich vyšetrovať, ako ich liečiť. A bola to moja škola života. A v podstate veľmi rada si na nich spomínam, pretože tá celá nemocnica bola ako keby sme boli jedna rodina. Tam som sa vlastne naučila najviac. A raz primár Višinský mi povedal takýto jeden výrok: ak budeš k druhým deťom sa tak správať ako k svojim vlastným, nikdy neurobíš chybu. A je to vlastne také moje krédo, také motto, ktorého sa držím celý život. Po tých 10 rokoch pôsobenia v Trnave sme sa v 1984 presťahovali do Bratislavy z rodinných dôvodov a tam vtedy mi riaditeľ nemocnice s poliklinikou na Kramároch, doktor Menkina, povedal, že teda pôjdem do 3. obvodu a do Krasňan. No a v Krasňanoch vlastne pôsobím dodnes, čo je 40 rokov. Z toho som pôsobila v štátnej vlastne ambulancii, čo patrilo pod polikliniku Čehelna. A neskôr, keď v 90. rokoch došlo k privatizácii, tak som si vytvorila ambulanciu neštátnu pre deti a dorast na Hubeného. A vlastne aktívne som pracovala do roku 2017, kedy som odišla vlastne do dôchodku starobného. Ale sa snažím takto, keď je možnosť, vlastne chodiť zastupovať, pretože mám ten pocit, že potrebujem ešte naplniť nejak tie svoje dni a nestrácať kontakt vlastne jednak s kolegyňami a teda sestričkami. Rada sem chodím, pretože sú veľmi, veľmi príjemné a erudované a v podstate je to taká moja náplň. Takže ja pani doktorku poznám akože skrátka 5 rokov, teraz sem tam, akože keď chodí zastupovať moju doktorku Baníkovú, tak akože fakt, akože zlatý človek, akože strašne má rada svoju robotu, detičky, akože a keď rodičia ju zbadajú v ambulancii, sú v nemom úžasí, že jak dobre pani doktorka vyzerá. Mala som veľké šťastie, že na ambulancii v Krasňanoch so mnou robili dve úžasné sestričky, pani Marienka Polakovičová a Martuška Kneblová. Zdravie je veľmi dôležité, asi najdôležitejšie na svete. A keby vlastne ľudia sa venovali trošku možno turistike, správnemu stravovaniu, nejakej vitamínoterapii a hlavne, aby tie deti vychovávali vo veľkej láske, pretože každé dieťa je vlastne veľký dar pre tých ľudí, pre rodičov. Pediatria sa mi stala taká veľmi blízka, asi najbližšia, lebo tie deti veľmi mám rada a veľmi im rozumiem. A
myslím si, že nič krajšie sa mi nemohlo stať, ako stať sa pediatrom.